Daj ty. One train for all day and one zip line. It's including one package. Áno. Poď šup. Hop. Máme kontrolu. Mám ťa držať za ruku. Držím ťa za ruku? Áno. No vidíš, kontrola je splnená. Čo? Samozrejme, nemáš sa vykláňať. Dobre. Dobre, no máme prísne podmienky. Nemôžeme len tak nechať podceniť. Čo? Škoda, že nie sme tu všetci traja, nie? Tá bobova není normálna. Ale tak uvidíme. Maroš nám oravel do telefónu, že je taká úplne bežná. Mami, toto je tá bobovka. Toto není normálna bobovka. Čo? Hej, aj tam som chcel ísť. A pôjdeme tam teraz? Nie. Poďme na zipline a potom dáme niečo ostatné. No čo, mamka? Či nejdeš? Ideš či nejdeš? Ja vás zahambím, ja budem strašne kričať, odpadnem tam od kriku. Nevadí. Najprv pozrieť, už keď sme tu, či pôjdeme znovu tou Hej, potom, ja chcem ísť najprv, poďme toto, aby nie, že začne fúkať, sa zmení počasie alebo čo a potom kvôli hlavnej atrakcii to nevyjde. Máme lístky. Však ešte tu si ideme kúpiť najprv lístky. Ideme si kúpiť lístky. Tiket. Takže mamka, čo, ideš či nejdeš? Chcela. Môj mozog by chcel ísť, ale moje jadro to nedovolí. Dobre, takže mami, je to na nás. Hej. Mamka nás bude natáčať, jak sa vystrojíme. No a ideme my dvaja za mňa. Tak nás dajú do jedného, lebo ja sama teda nejdem. Mala by. Ja by som možno išla, ale ja to potrebujem proste vidieť, lebo čo ja nemôžem len tak. Môžeš si to pozrieš si to a keď tak pôjdeme na ďalšie kolo alebo čo. Vidíme. No, super, máš to? Yeah. Ideme na to. Vidím babločku. Čo vidíš? Babločku. Aha, motýl? Hej. No, takže, dámy a páni, zipline. Tam pôjdeme a spustíme sa. No, teším sa. Bude to pekný. Dobre, že som si nekúpila. Mamka nás zastavila už, aby sme sa radšej napili. Tak samozrejme sa napijeme. Dobre, tak poďme na to. No, takže takto nejak to vyzerá. Mám trošku stres. Máš trošku stres? Slovensku? Slovensku. Nerozumiem slovensku. Dobre. Česky? Česky mluviť môžeš. Nerozumiete. Only English. English. No ideme ziplinovať. A my, a čo, ideme na druhýkrát? Tak keď neoznámi, že to bolo dobre, tak hej. Dobre. OK, bye bye. Super to je! Paradička!
mohli sme ísť aj do Dolného Kubína, to je zhruba asi to takisto dlhé, ale nepáčala sa mi tam tak príroda, tu je viac stromov. No ale v Kostarike je úplne že top zipline. Som pozeral, lebo sme tam chceli ísť, nakoniec ideme inde, ale na Kostarike je úplne pecka zipline a veľmi dlhý. A toto je také super tiež. Musel som sa trošku rozhúpať, aby ma zobrali. O! Hello. Hello. OK. No, malička so mnou nakoniec nešla preto, lebo sme sa trošku nerozumeli v tom, že mysleli sme, že pôjdeme spolu ako na jednu lineu. Nás priputajú spolu a pôjde so mnou. No a potom sa zľakla, keď sa dozvedela, že to tak nie je. Takže nakoniec zostala, ale myslím, že pôjde. Že sa hecne, keď tak by som s ňou išiel zase. Alebo možno aj mamka, že by išli oni obidvaja. Bolo to super, také relaxačné, pekné, oddychové a krátke. Ale určite odporúčam, vyskúšajte. A tak. Do toho budeme nastupovať smerom naspäť. Môžeme ísť naspäť potom na zipline. Úplne v pohode to bolo. To je Majko, je to presne pre teba. To vám rovno hovorím. Mamka hovorila, že bude tesne na konci odpadnutia. Mám ísť stačiť? Jasné. Ami, to je... Vieš, ak si bola na tom Abyssuse? Hej. No, táto je... Abyssus je tak... 3-krát rýchlejší, jak je toto. Dobre, tak. No, kačko. Si tiež. Dobre? Áno. Aha. No čo, Ami, dobre? Aha. Budeš čakať na to tiež, dobre? No čo? Dobre? No čo, prvé dojmy? Dobre. Jak som začala, no tak normálne slzy tak dozadu mi tiekli. A bolo to v pohode? Hej, v pohode. Čo ti tam najviac páčilo? Asi to jazda. Jak som išla, no tak vlastne mi tiekli slzy dozadu, lebo strašne rýchlo to išlo. A všimala si sa aj prírodu? Stíhala si? Nie. Som sa Si strieľala. sa mi vzdiaľovala. Som ťa nevedel potom natočiť na tú GoPročku, lebo som bol ťažší, vieš? Hej, tak ideš rýchlejšie. Hej, tak som išiel rýchlejšie. Mal pocit, že zastanem v strede. Pomaly som išla.
Celé to visí na takýchto lánach, ktoré sa húpu. Celý čas sa to s nami húpe. Keď chcete, tak to môžete trošku rozkýpať úmyselne. Toto, to je aké hrubé. Počkaj, ešte raz, ja tu sa vám to točíš. Mamka, poď na sklo. Mamka. Videl som radšej dieťa pustila a ja nejdem. A veľká. Nešaškujeme to. Teraz sa mi vymenila, je s mamkou, no ja som sám zostal na ocot. Ide, mami. Mamka, tešíš sa? Ja mám oranžový. To je náš posledný bod dňa. Hop. A ty si sa dáš Počkaj, tu dobre. a tu si dávaš nohy a si dávam tu na nohy. No poď. Náš posledný bod dňa je Bob. Bob, áno. Dobre, asi aj ja tak budem kričať. Dobre, takže ideme druhý raz, dúfam, že sa to podarí a tati, od začiatku už chod na plné pecky. Rozčas. No a už pôjdeme, takže to sú posledné zábery odo mňa a bude to natáčať Tatík a ešte sme na inom bobe, lebo tu máme 12 a mali sme a mali sme 42, takže a ide natáčať Tatík. Začiatku plné? Áno, plné. A už ideme. Neviem čo?
Už ja mám! Počkaj, zastav tati. Dobre, super. Tak, toto bol masaker. No išli sme o niečo rýchlejšie. Jak predtým. Sme to zvládli, kočko. Mamka, neviem, kde je teda. Dobre. Dobre, tak. Ja budem mať... Že budem viac píšať. Ale... dobre to je, ale ja normálne musím niekde akože pribrzďovať. Lebo... ja budem tak, kde ma vykočí, akože také... Nie, vykočí ťa, mami. Ale ty musíš, lebo my sme dospeli, vieš, my sa musíme, akože nemôžem sa nechať vyhodiť s pásom von, vieš. Ja som jeden taký kopček išla, som sa nedržala. Hej, zdvihala ruky, vieš. Ja tam... Že najprv jednu a potom dve tak. Ale ty nie stranda, to si treba ísť. Ja, všetko bolo v rámci bezpečia. Ale normálne to cítim, jak... No ja hovorím, že ja taký som celý čas napnutý na rukách, lebo ja musím korigovať jedno aj druhé. Akože super je podľa mňa. Dobrá, veľmi dobrá bobovka. Odporúčam. Asi najlepšie, na jakej sme jazdili, nie? Tak, hej, No, boli sme... ja pochvaľujem na viac než 20 hviezdičiek, takže úžasné normálne. Teraz nám tu ide hudba, takže... No dobre, tak úžasné. máme úspešný deň za sebou. Pekný výlet to bol. Počasie veľmi krásne vyšlo. Vôbec nesvetlo slniečko. Všetky najlepšie prúdko. Ďakujem. A odporúčame to ísť. Hej, super bolo.